Vítajte pri ďalšom vydaní nášho vesmírneho 24 podcastu. Moje meno je Jano Mečiar. Keďže je čas predvianočný, možno už aj vianočný, tak dnes sa budeme venovať takému astronomickému pohľadu na Vianoce, lebo ono sa to možno nezdá, ale do veľkej miery to spolu súvisí, pretože už naši dávni, dávni predkovia sa pozerali hore na oblohu a premyšľali nad tým, čo to tam je, čo to tam robí, ako to vzniklo, kde sa to vzalo a čo to znamená. Veď jedným z takých úplne ukážkových dôkazov alebo ukážkových príkladov je slávna betlehemská hviezda, ktorá je jedným zo symbolov Vianoc. A o takýchto veciach sa budeme rozprávať s našim pravidelným hostom Karolom Petríkom, riaditeľom hviezdárnia planetária Milana Rastislava Štefanika v Lohovci. Vítaj. Ďakujem pekne, dobrý deň všetkým. Viem, že o betlehemskej hviezde sa vedci už, nehovorím, že sporia, ale tak dlho už špekulujú nad tým, že čo za astronomický úkaz by to mohol byť. Dohodli sa už na niečom? Nie. To je veľmi jednoduchá odpoveď. Je pravda, že my skôr vieme povedať, čo nebola betlémská hviezda, ako čo bola tá betlémská hviezda, ale samozrejme máme niekoľko vysvetlení pre ňu. V každom prípade môžeme povedať, že to bol určite astronomický úkaz, veľmi zaujímavý úkaz. Tých úkazov v tom období, kedy sa mal Ježiš Kristus narodiť, tak bolo niekoľko. A môžeme sa na to pozrieť z niekoľkých pohľadov, z niekoľkých hľadísk, čo z toho by mohlo byť pravdivé, relevantné pre Bibliu a pre zrodenie alebo čo nie. Ale mm. naozaj môžeme sledovať niekoľko línií. Určite môžeme povedať, že kometa to nebola. A pritom sa tak zobrazuje, asi Áno. najčastejšie ako kometa. Ale to by som skôr možno prisúdil tomu, že sa Ježiško narodil a doslova ako by spadol z neba. Mm. Takže možno toto tým chceli povedať. Ale určite, určite to nebola žiadna vianočná kometa. O takej by totiž bolo množstvo záznamov v rôznych kultúrach, pretože pred našim letopočtom a počas tých stoviek rokov okolo neho, tak tam naozaj, okolo teda nuly toho nášho mm -hmm. letopočtu, tak tam naozaj tie hlavne východné národy veľmi, veľmi pozorne sledovali oblohu a takýto úkaz by si určite nenechali újsť a určite by sme to našli v záznamoch. Viem, že medzi tie ďalšie možnosti je konjunkcia, teda veľké priblíženie troch planét, tuším Jupiter. No, Ma, nie je to... Ne? no neviem. No, ono je to tak, že pokiaľ by sme rozložili to obdobie na niekoľko rokov, pretože ukazuje sa, že... Tá, to narodenie Krista nemôžeme úplne presne datovať, ani v Biblii nenájdete nikde zmienku, kedy, bol, kedy sa narodil Ježiš Kristus, ale máme niekoľko takých astronomických úkazov v tom období tesne pred nultým rokom, teda pred jeho narodením a toto je taká dôležitá vec. Práve preto hovorím, že tých úkazov tam máme viac na výber a pravda je, že došlo k viacerým priblíženiam sa takých výrazne jasných objektov na oblohe, ako bol napríklad Saturn a Jupiter, alebo Jupiter a Venúša, alebo dokonca Jupiter, Venúša a Mesiac. Mm -hmm. A tie potom mohli vytvoriť zoskupenia, ktoré, ktoré sa zdali byť veľmi jasným objektom, buď jedným, alebo teda veľmi blízko pri sebe, že boli a mohli to považovať ako za veľmi blízke zoskupenie, ktoré teda vyjadrili biblicky, že by to mala byť jedna hviezda, alebo nejaký jasný objekt. A tým pádom... Skutočne môžeme sledovať líniu buď troch veľmi blízkych priblížení práve Jupitera a Saturna v súhvezdi ryby, akurát v roku 7 pred našim letopočtom a trikrát to nastalo. Takže to je taký zaujímavý termín. A potom ešte dva roky pred našim letopočtom, teda pred narodením Krista, došlo k niečomu podobnému aj s Jupiterom a Venušou. A symboly sú to veľmi významné, pretože Jupiter a Venuša tie sa zase stretli v súhvezdi leva a Saturn a Jupiter v súhvezdi rýb, ryby, to je symbol, symbol presne uh -huh. tak ako Rybár uh, Ježiš, zatiaľ čo Lev je zase súhvezdím symbol, symbolizujúcim Izrael. Takže naozaj tie symboly tam boli. A otázka teda je, k čomu sa prikloniť, čo naozaj považovať za ten správny termín. Je tam potom ešte zo pár nuáns, ktoré sa týkajú aj narodenia samotného Ježiša Krista v tom danom roku, pretože je to také trošičku zvláštne, ale ukazuje sa, že Ježiš Kristus sa vôbec nemusel narodiť 25. decembra, ale v skutočnosti možno niekedy v septembri alebo dokonca v uh -huh. júli toho daného roku, hoci nevieme ktorého roku. Jasne. Takže, a dokonca to vyzerá tak, že naozaj v tom dni, kedy slávime narodenie Krista, to určite nebolo. A prečo? to slávime teraz, o tom sa môžeme baviť Veď Práve k tomu sa samozrejme dostaneme a túto betlehemskú hviezdu si podrobnejšie rozoberieme v Spektre 24 na Joj 24, ktorú, ktorú, budeme vysielať v premiére na prvý sviatok Vianočný. Ale ty si to už trošku naznačil, ono na tú oblohu sa pozerali tí ľudia ešte dávno, dávno predtým. A dokonca mm, aj v našich končinách podľa všetkého mnohé tie významné udalosti, dátumy alebo zvyky sa odvíjajú práve od toho, čo tí naši dávni predkovia videli na oblohe. Z územia Slovenska. Áno, je to naozaj tak. A aký význam tej oblohe prisudzovali. Pretože ak ideme hlbšie do minulosti, tak nemôžeme už byť striktne vedeckí, ale musíme sa pozrieť aj na to, ako, sa ľudia, ako si ľudia vysvetľovali tie prírodné javy, úkazy. A treba povedať, že že to nie vždy bolo založené na nejakých vedeckých teóriách a predstavách. Ľudia proste prichádzali s tým, čo k dispozícii mali a vo väčšine prípadov v tých prastarých časoch to boli práve mýty, legendy spojené s božstvami, ktorým prisudzovali nadľudskú moc, ale ukazuje sa, že pokiaľ aj tie mýty a, a legendy prastaré, ktoré teda poznáme aj slovanské napríklad, ak ak zbavíme toho nádychu mýtického, tak ono sa aj hovorí, že, že v každej tej legende je základ pravdivý a vyzerá to tak, že aj v tých našich legendách, a dokonca nielen v našich legendách, ale v tých svetovo známych gréckých legendách nájdeme stopy, ktoré nás dovedú až k prastarým Slovanom a k tomu, ako oni vnímali oblohu, ako spolupracovali vlastne s tou oblohou na to, aby dokázali žiť, existovať, ale zároveň akí to boli múdri ľudia. A vieme si ukázať aj to, že v skutočnosti tie Vianoce vôbec nie sú kresťanský sviatok. Mm -hmm. Takže ak sa na to máme pozrieť, musíme ísť trošku ďalej do minulosti a uvedomiť si, ako boli tí ľudia naozaj na oblohu prepojení. Ak ste niekedy počuli o egyptianoch a o tom, že egyptiania využívali na to, aby vedeli, kedy majú siať a kedy majú brať úrodu, tak využívali oblohu a predovšetkým hviezdu, jednu veľmi jasnú hviezdu, Sirius, a teda pozorovali, kedy za ranného svítania vychádza ten Sirius, kedy zase pri západe slnka zapadá a vlastne opačne, kedy pri západe slnka vychádza hej, a zase pri východe slnka zapadá, tak oni Takto určovali ročné obdobia a určovali vlastne svoje poľnohospodárske sezony. A na to mali ľudí, ktorí by Presne sa dali tak... považovať za prapredkov súčasných astronómu. Ale čuduj sa svete, u nás to bolo rovnaké, aj keď my sme nevyužívali, prastarí Slovania nevyužívali na tento účel z takého pravekého kalendára Sirius, ale využívali na to trošku jasnejšie objekty. A to bolo predovšetkým slnko, a potom mesiac. No a treba povedať, že keď sa o takýchto veciach bavíme, tak sa bavíme o svetovo preslávených stavbách, o ktorých ale málo kto vie, že boli aj na našom území. Ak niekomu povieme Stonehenge, tak okamžite sa každému no, rozsvietí blikatko a hneď vie, že ide o svetoznámu stavbu v Anglicku na ostrovoch ale ukazuje sa, že takýchto Stonehenge len na Slovensku máme dodnes zrátaných zhruba 35. A kde sú? Áno, sú na rôznych častiach Slovenska porozhadzované, pretože asi pred 4900 rokmi to bolo práve obdobie, kedy ľudia začínali vnímať tú prírodu podstatne intenzívnejšie, začali sa usádzať, prestávali byť lovcami a potrebovali teda na to, aby vôbec dokázali tú úrodu jednak posadiť a potom zbierať, tak potrebovali určovať čas a potrebovali vedieť, kedy nastávajú tie jednotlivé ročné obdobia. A Stonehenge, ako sa ukazuje, tak to bola astronomická stavba, ktorá práve na takéto účely mohla slúžiť. Niektorí tvrdia, že to tak nie je, niektorí hovoria, že to bola obyčajná, obyčajná dobytčiareň a že mm. tam teda chovali dobytok, ale vyzerá to tak, že tie... Hlavné smery tak v Stonehenge'skej stavbe, ako aj v takýchto Rondelových stavbách, pretože Stonehenge tomu sa všeobecne hovorí, takej stavbe kruhovitej Rondel, tak takéto stavby u nás na našom území naozaj boli v hojnom počte. Práve v období okolo 4000 až 5000 rokov pred našim letopočtom sa budovali v období lendelskej kultúry a potom následne ďalších. A pribudali dokonca aj stavby nielen také kruhovité, palisádovité a s priehlbinami, ešte si to môžeme upresniť, ale dokonca aj megalitické stavby, naozaj veľké kamene, ktoré smerovali na určité Oblasti, čo, sa týka sme, čo sa týka svetových strán a čo sa týka úkazov na oblohe a dokázali teda takýmto spôsobom tí ľudia predpovedať práve obdobia sezónne. Uh -huh. A toto bolo veľmi dôležité, pretože žiadalo si to totiž, aby tí naši predkovia veľmi, mali veľmi kvalitné pozorovania tej oblohy a veľmi dlhodobé. No a te... ten rondel slúžil na pozorovanie oblohy, a ako to ako to, ako to vlastne fungovalo. No rondel ono v skutočnosti je to astronomická stavba, ktorá ktorá má ale samozrejme aj posvetné účely, pretože tieto stavby boli využívané na určovanie veľmi špeciálnych dátumov ktoré súviseli so západom, s východom slnka alebo mesiaca. A takéto špeciálne dátumy, ako sú napríklad slnovraty alebo dní rovnodennosti, tak tie samozrejme súvisia aj s veľkými oslavami. Buď začiatku roka, konca roka, začiatku nejakej sezóny, ktorá pre nich bola životne dôležitá. A samozrejme tie stavby boli obrovských rozmerov. Keď hovorím, že na našom území ich bolo do 30, teda, pardon, do 40, medzi 30 a 40 sú dnes nájdené takéto stavby len u nás. A to mm. nehovorím v, na severnom, v oblasti Severného Rakúska ich je 27. V Čechách ich máme niekoľko desiatok takisto. Takže toto nebola špeciálna vec Angličanov, alebo len kultúr, ktoré boli také anglosaské, ale práve toto bola záležitosť, to meranie času, tá schopnosť poznávať čas bola prirodzene daná Slovanom na tomto našom území. A to má aj ďaleko siahle dôsledky, aj vzhľadom napríklad na to, ako sa k nám chovali napríklad starovekí Gréci, o ktorých hovoríme, že položili základy našej kultúry európskej. Ale možno to tak úplne nie je, uh -huh. práve vzhľadom na to, ako sme, sa dnes, ako sme dnes zistili a dozvedáme sa o tom, aké stavby na našich územiach boli, slovanských územiach a takisto aj na čo slúžili. A teda, pokiaľ ide práve o takéto rondely, tak väčšinou keď som hovoril, že slúžili aj na také posvetné účely, tak si treba uvedomiť, že rondel bol vždy kruhovitá stavba a mohla mať niekoľko hraníc, niekoľko ohraničení. A vždy tá, to prvé ohraničenie bolo vlastne priehlbinové, ale takým špeciálnym spôsobom ho tvorili tak do takého veľmi hlbokého väčka, ktoré malo hĺbku aj 5 metrov. To bolo strašne hlboké, ale pritom veľmi úzke a do väčka, takže v podstate, ak tam padlo nejaké zviera alebo nepriateľ, tak sa doslova zakliesnil do toho večka a nevedel odtiaľ výjsť. A zároveň tie kruhové stavby boli obrovských rozmerov. Napríklad, keď spomeniem túto dole pri Bratislave Bučany, pri Hlohovci, tak pri stavbe diálnice sa objavil práve takýto rondel, ktorý mal priemer 45 metrov. To, to je obrovská stavba. Poznáme rondely, ktoré majú až 300 metrov. A to naozaj... Možno, že by sme mohli ale vysvetliť, že, že nie je to myslené ako budova. Že áno, áno, to toto je dôležité. Sú to rozostavené kamene do kruhu v určitom... V Ani nie roz... kamene, ide práve o tie priehlbinové vonkajšie hranice a potom vnútorné hranice boli palisády. Opalisadované vlastne drevom, a ohraničené s otvormi, väčšinou štyrmi, akoby bránami hlavnými, ktorými sa aj vstupovalo dovnútra. A vnútri ten priestor nebol výrazne výrazne zastavaný. V skutočnosti tie rondely, ktoré máme k dispozícii a ktorých teda... Ktoré sú preskúmané. Tie plány poznáme, mm -hmm. áno, ktoré sú preskúmané, tak väčšinou tam bola jedna alebo dve stavby, maximálne tri stavby. A tie boli vždy nasmerované svojou osou, dlhšou osou, k niektorému z tých vchodov. A teda predpokladáme, že práve ten vchod, ku ktorému boli nasmerované, bol vchodom, odkiaľ sa aj robili pozorovania smerom k tým ostatným vchodom alebo východom. Mm -hmm. A pokiaľ spojíte takto v tej kruhovej stavbe tie brány, tak väčšinou vám tento smer je význačný, nie väčšinou, vždy. Ten smer je význačný a čuduj sa svete, ale to je zaujímavé, to isté sa týka aj Stonehenge, tak tieto staroveké kultúry neboli týmito stavbami tak výrazne zamerané na slnko, ale skôr na mesiac. Pretože ten mesiac predsa len tie periódy mal kratšie, 28 dňové a zároveň mal aj dlhšie periódy, ktoré oni dokázali tou kratšou periódou, teda tým novoluním, keď prechádzalo od novú, cez prvú, štôr, spolnú, poslednú, štvrť zase do novú, keď zmizol a opačne, tak dokázali potom spájať s dlhšími periódami, ktoré oni dokázali pomocou tých stavieb, ale takisto aj na oblohe veľmi dobre pozorovať. A o čom hovorím? čo sa týka mesiaca, tak ide o tzv. vysoký a nízky mesiac. A ukazuje sa, že každých 18,6 roka sa opakuje presne tá istá situácia s mesiacom, kedy zhruba 1,5 roka máte splny toho mesiaca veľmi, veľmi vysoko na oblohe v zime a potom o polovicu toho obdobia 18,6 roka je ten spln veľmi, veľmi nízko v zime. Keď sa teraz pozriete na oblohu v zime, tak skutočne uvidíte, že ten mesiac je vysoko. Každú zimu je mesiac vždy najvyššie na oblohe, v splne. A keď sa pozriete v lete, tak v lete on vždy, aj keď je akýkoľvek spln, tak vždy je nižšie. Jednoducho vždy na tej oblohe je nižšie. A čo je dôležité, tak toto si tí naši starí slovania všimli. A vďaka tomuto oni dokázali a vďaka tým východom a západom takýchto vysokých mesiacov a nízkych mesiacov dokázali veľmi dobre určovať čas a sezóny, ročné sezóny. A v spojení so slnkom a so slnovratmi slnečnými, čo samozrejme poznali, oni veľmi dobre vedeli o slnovratoch, pretože samozrejme, že boli natoľko spojení s prírodou, to už si my nevieme predstaviť v týchto našich budovách a s tými nasvetleniami pouličnými, ale oni skutočne veľmi výrazne vnímali, aký dlhý čas majú svetlo cez deň a aký dlhý čas majú tmu. A s tým bolo spojené samozrejme to obdobie zase slnka a to ročné obdobie, kedy bola, bolo slnka viac na oblohe vidieť a kedy ho bolo menej. No a pokiaľ spojíte práve tieto obdobia sonovratov a, a tieto obdobia vysokých a nízkych mesiacov a upravíte ten rondel tak, aby tie východy smerovali práve k východom buď toho nízkeho mesiaca alebo toho vysokého mesiaca, pretože tie východy sa výrazne líšili vo svojom azimute, čiže e, pokiaľ ste mali ja neviem, niekde v diálke, nejaký prírodný m, prírodnú, útvar, útvar mm -hmm. hej, čiže nejaký vrch, kopec alebo niečo výrazné nad terénom. A dokázali ste spojiť to, ten rondel, teda to pozorovanie z rondelu s týmto útvarom a uh, určiť uh, východ, alebo teda pozerať sa hej, z, to, um, z toho miesta, kde napríklad vychádza mesiac pri tom nízkom mesiaci priamo za týmto útvarom, tak toto sa opakovalo stále a tým pádom, pokiaľ ste tam postavili tú rondelovú stavbu, tak ste dokázali veľmi presne určovať čas a tieto obdobia. S presnosťou na niekoľko dní, ale to tým ľuďom samozrejme stačilo. Jasne. A dokonca, keď to urobili veľmi presne, že niekde na obzore bola, bol takýto útvar a oni mali čo naj čo najväčší priemer toho rondelu, tak potom veľmi presne dokážete vytvoriť tie brány, hoci môžu byť aj veľmi široké, kadiaľ môže prísť veľmi veľa ľudí na tie oslavy alebo na tie posvetné sviatky, tak dokážete veľmi presne potom nakoniec určovať tie obdobia. A toto bolo samozrejme pre tých ľudí nesmierne, dokonca životne dôležité. A to tým skôr, že v tom období, keď hovoríme o 5000 rokov dozadu, tak čuduje sa svete to ono to samozrejme s astronómiou súvisia s pohybom Zeme okolo Slnka. V skutočnosti aj tie zimy, letá, jesene a jary boli, čo sa týka teplotných podmienok, úplne iné ako v súčasnosti. Totižto ide tam o nejaké stáčanie priamky absid a podobne, to nechcem to ako komplikovať, ale čo je dôležité, dnes prichádza nám zimné obdobie, ale čuduj sa svete, práve v zime keď je na severnej pologuli zima, tak sme k slnku najbližšie v januári. Hoci by sme povedali, že v januári teda musíme najbližšie byť najďalej, však je zima. Ale v skutočnosti zem je k slnku najbližšie. Teraz v januári. Ale pred 5000 rokmi to nebolo v januári, ale bolo to v septembri. Čiže tam je problém v tom, že ak v septembri bola Zem bližšie k tomu slnku a potom už sa vzdialovala, tak tá nadchádzajúca zima, ktorá bola stále od decembra do toho februára, tak musela byť zimšia, muselo byť chladnejšia. Krutejšia. Presne, krutejšia. A toto je ten veľký problém, že tí ľudia boli veľmi výrazne odkázaní na to pozorovanie prírody, aby sa vedeli pripraviť na takéto kruté obdobia. Jar a zima bola, boli veľmi nepríjemné a teda aj museli sadiť trošku neskôr, ako v súčasnosti. A tomuto museli ten svoj životný cyklus prispôsobiť. No a na toto im tie rondely slúžili. Potom samozrejme na tie oslavy, aj na ochranu, pravdaže, pred nepriateľmi, pretože stále to boli pevnostné stavby, doslova, v tom období, v období doby železnej, pardon, doby kamennej. A Chcem tým všetkým len povedať, že skutočne už vtedy tí Slovania dokázali nielen byť spätí z prírodou veľmi výrazne, ale boli to aj veľmi múdre národy slovanské, mm -hmm. ktoré toto dokázali jednak postaviť, využívať, ale zároveň aj rozumeli tomu, ako to spraviť, aby, aby dokázali prežiť. A toto sa tradovalo ďalej, pretože keď hovoríme o období 4000-5000 rokov dozadu, tak môžeme postupne ísť trošku bližšie k tomu prelomu tisíc ročí, ale respektíve prelomu letopočtov. A pravda je taká, že keby sme sa pozreli na inú časť Slovenska, keď sme teraz hovorili o rondelech v Bučanoch, ale tých rondelov tu bolo naozaj veľa, aj na Žlkovce a podobne a ďalej, ale e, boli tu aj tie megalitické stavby. A keby sme išli o 2000-3000 rokov bližšie k tomu prelomu letopočtov, teda do roku asi 2300, tak máme veľmi významné a veľmi výrazne dôležité zmienky o megalitických stavbách zase pod Tatrami. A Tatry, to asi uzná každý, že je veľmi výrazný útvar prírodný, na ktorý pokiaľ by sme vzťahli takéto astronomické pozorovania východov, západov alebo kulminácií, teda keď sú najvyššie nejaké objekty na oblohe, tak toto naozaj môže mať ďaleko siahlý význam nielen pre samotný národ, ktorý pod tými tatrami žije. Mm -hmm. A to boli teda tí starovekí slovania, ktorí žili na základoch trákov, druidov, dákov, keltov. A z nich sme my povstali, samozrejme pristahovali zo, zo, z tých, z tých, in, tých indických častí a zo, zo sibírskych častí, tak ako sa hovorí, slovania, odtiaľ pochádzame a aj náš jazyk je indoeurópsky a má hlboké korene práve v indickom jazyku a podobne. Ale, ale pokiaľ teda sa pozrieme na tie stavby, o ktorých máme naozaj dokonalé záznamy v tom ohľade, že existuje aj fotografia, ktorá bola urobená v 19. storočí nemeckým bádateľom, ktorý ktorý preskúmal aj Stonehenge a potom išiel špeciálne do Kešmarku a pod Tatry, aby preskúmal tieto megalitické stavby. Áno, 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 presne tak. A zostalo tam potom niečo? Uh, už nie. Mm -hmm. Ešte pred pár mesiacmi, ako mi uh, hovoril Práve kolega, ktorý sa presne tomuto venuje, pán Ferulík z jednej, jednej neziskovej organizácie, nezlomný vrch sa to volá, ale to sú práve ľudia, ktorí sa zaoberajú v oblasti Kešmarku a má to naozaj doložené v mnohých odborných publikáciách a časopisoch, kde boli publikované články k tomu, ale takisto aj v mnohých, keď sme spomínali mýty a legendy, tak aj v mnohých mýtoch a legendách kde by sme to ani nečakali, sa objavujú zmienky, ktoré nám dávajú indície k tomu, že by sa okolo Kešmarku mohli diať veľmi zvláštne veci. A teda o čo ide? No. Tých 2300 rokov dozadu vychádza to tak z nálezov samozrejme nejakých takých pravekých, prastarých, to je ešte z obdobia počiatkov doby bronzovej, ten, tieto nálezy sú datované do tých 2300 rokov pred náš letopočet tak sú to proste bronzové náramky. Znamená, áno, správne, dobre, náramky a dokonca mince, ktoré tam boli nájdené. Takže vieme presne, v akom období tam tá kultúra žila. Ale čo je dôležité, boli urobené aj fotografie tých megalitov, teda kameňov, ktoré boli usporiadané takým spôsobom, že pokiaľ ich práve spojíme to bolo nad Kešmarkom, na planine, za ktorou už sú potom vidieť Tatry, tak pokiaľ ich spojíme s niektorými významnými časťami tých Tatier, ktoré je vidno od Kešmarku, tak zrazu zistíme, že tie oblasti sú práve povestné tým, že a Tatry hlavne od Kešmarku, keď sa na to pozrieme z tej roviny, tak zistíme, že práve východy a západy slnka vo významných dátumoch, ale takisto aj východy a západy toho vysokého a nízkoho mesiaca presne sedia na tú dobu spred 4300 rokov a sme schopní naozaj veľmi dobre vďaka týmto Tatrám a vďaka týmto megalitickým obrovským e, balvanom určovať veľmi dobre ten kalendár, ktorý bol pre týchto ľudí nevyhnutnosťou v ich živote. A ukazuje sa, že nie len to, v skutočnosti okolo Kešmarku sa objavili nie jedna takáto zvláštna stavba, ale až dve. Tam je ešte takzvaný, teraz sa to tak volá Jeruzalemský vrch, ale ukazuje sa, že kedysi sa to volalo Perúnové vrchy, alebo mm. teda Veterné vrchy. A zase sú o tom zmienky v rôznych zaujímavých dokumentoch ešte z 13. storočia a potom aj zo 17., 18. a 19. storočia, kde sa spomína Jeruzalemský vrch ako veľmi zvláštny vrch, ktorý niektorým pripomínal doslova Sklený palác, pretože tá Akropola Horná, toho Jeruzalemského vrchu, skutočne pripomína akoby takú umelú stavbu Akropola, pre sklenu. Myslíš, si, že tam je stavba? Áno. Nie, nie, nie. Ten tvar aha, toho tvar, vrchu aha, pripomína áno. takú, takú akoby rovinku na vrchu, ale ako by tam, tam bola postavená nejaká stavba a vnútri priehlbina, v ktorej sa skutočne našli pozostatky popola. A s tými staročiami sa to naozaj vinie, takže ukazuje sa, že tam naozaj to bolo sakrálne miesto pre Slovanov a skutočne ho využívali ako svetiňu, ako posvetné miesto, ktoré malo slúžiť na oslavy práve významných období kalendára slovanského. Čiže aj ako observatórium to bolo A slúžiť, aj ako observatórium, som. presne tak. To dokonca tam boli popísané trojpalisádové takéto hranice okolo toho jeruzalemského vrchu. A toto všetko nám dáva možnosti nazrieť podstatne hĺbšie do histórie Slovanov a uvedomiť si, že my naozaj máme predkov, ktorí sa veľmi dobre vyznali v prírode a dokázali učiť dokonca aj staroveké národy, ktoré toto nezvládali. A jedným z takých starovekých národov, ako sa ukazuje, mohli byť kľudne aj Gréci. Antickí Gréci. No, totižto ide o to, že naprieč tými dokumentami, ktoré máme, a to nejde len o tie dokumenty, ktoré popisujú nejako odborne tie stavby, ale samozrejme ide aj o mýty a legendy a rozprávky napríklad do Pšinského rozprávky, kde sa stále spomína nejaký sklenený vrch, kde sa stále spomína pán času, kde sa stále... A ten pán času bol veľmi starý. A to by mohlo súvisieť s tým kežmarkom? A čudoví sa svete, áno. A prečo? Hovorí sa aj o, o veľkých hodinách, akoby nebeských hodinách a hovorí sa o tom nielen v našich rozprávkach, nielen v našich slovenských legendách, ktoré Dobšinsky zozbieral, ale o, o kozmických vrchoch, a o, o takýchto kozmických hodinách veľkých sa hovorí aj v bájach antických Grékov. Gréci totiž situujú celé jedno božstvo Apolóna, ktorý bol spojený práve so Slnkom. Apolón bol boh Slnka, ale tento boh nebol priamo gréckým bohom, že by, že by naozaj sa narodil v Grécku a že by vznikol v Grécku. Ale samotní Gréci prisudzujú jeho pôvod, severskej vzdialenej krajine, ktorá sa volala... Uh, uh, Niečo z ta ta uh, nie, nie, nie. Tartaria. to je jedna vec, ale Tartaria to bol iba geografický názov oveľa vzdialenejšej oblasti, ale toto bola... Uh, no? Uh, hyper... Je toto možné? No, skús pokračovať, Ja môžem, už viem, že viem, už viem, viem, však toto je veľmi dôležitý názov, ale no. viete, niekedy to proste z človeka neviete dostať. Hyperborea. Toto je veľmi, veľmi významný názov, ktorý naprieč mýtmi, naprieč aj historickými spismi, Herodotovými napríklad, sa vinie. Je to prastarý národ hyperborejcov, ku ktorým naozaj patril aj tento Apolón, dokonca so svojou sestrou Artemis, ktorá bola bohyňa lovu, grécka bohyňa lovu. A odtiaľ mali prísť, odtiaľ mala pochádzať aj ich matka. A toto je veľmi dôležité, ak poznáte baj o, o rúne, to je presne situované do oblasti severských krajín, kam museli odchádzať Gréci v obrovskom množstve a veľmi bajní hrdinovia Grécky, ktorých teda sa podarilo zozbierať tak, aby toto rúno dokázali... Ja Pri Argonautov? Áno, presne mm -hmm. tak, Argonautov. Mm -hmm. Ale čo je dôležité, tak išli na sever a hľadali to v týchto severských krajinách. Čo je ale dôležité, ten Apollón ako boh slnka bol spojený práve so severskými krajinami, kam sa každých 19 rokov vracal. Prečo nie 15? Prečo nie 20? Prečo nie každých 50 rokov ako boh, ktorý bol, ktorý bol nesmrteľný? Mm -hmm. Ale 19 rokov. A to je strašne zvláštna vec, pretože 19 rokov to v astronómii veľmi dobre poznáme, je to tzv. perioda Saros a tá veľmi úzko súvisí so zatmeniami či už mesiaca alebo slnka. Zatmenia mesiaca sa na tom danom mieste, alebo na pologuli pozemskej, opakujú každých 18,6 roka, čiže približne 19 rokov. A keďže ide o zatmenia tak aj Apolón ako boh Slnka, samozrejme poznáme zatmenia Slnka, tak tie sa takisto opakujú s nejakou pravidelnosťou. Na jednom mieste ich síce vidíme tak pravidelne sa opakovať skôr za 200-300 rokov, ale tých 18,6 roka jednoznačne súvisia, táto príroda sa rozpráva s tým odchodom Apolóna ako boha Slnka práve do tých svojich domovských severských oblastí, Hyperborea. A čo je ale zvláštne, tak práve ten čas a tieto časové súvislosti, to určovanie času je pre Kežmarok doslova do písmena charakteristické. A teraz prečo? Jednak tá panoráma tatier a východy a západy slnka a mesiaca v, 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 s ohľadom na tie buď úpetia tatier, teda začiatok tatier z toho pohľadu, alebo koniec tatier, prípadne tie vrcholové štíty. Nakoniec v skutočnosti starí Slovania volali lomnický štít praotec praded. Predstavte si, takže Slovania mali dva pradedy. Nie len český praded, ale aj slovenský praded. Lomnický štít naozaj volali takto. A to je celkom dôležité, pretože pokiaľ sa pozriete na to, kde to slnko zapadá, akým spôsobom počas slnovratov, ako zapadá pri rovnodennostiach, tak zistíte, že, že to naozaj za ten Lomnický štít presne zapadá v čase slnovratu. Toto je strašne dôležitá vec a ukazuje sa, že pokiaľ v tých Herodotových a aj v Homerových bájach, v Herodotových spisoch dejinných, ale v Homerových bájach sa o Apolonovi veľa rozpráva, tak e, pokiaľ sa hovorí o, o vesmírnych hodinách, o kozmických vrchoch a o hyperborei, tak my, je tam ešte niekoľko indicí, ešte aj k tomu sa dostanem, ale my e, môžeme e, veľmi, veľmi odvovodne nepredpokladať, že minimálne hranice Hyperborei boli práve tam, kde je dnes územie Slovenska a kultúra, ktorá dokázala zvládať poznávanie času e, tak dokonale, ako to dokázala kultúra rondelovská, teda tá lendelská a podobne a potom samozrejme tí nasledovníci mm -hmm. po lendelskej kultúre tu na tomto našom území. To sú veľmi zvláštne prepojenia aj priamo na Práve tie spisy Homera, ktorý hovorí o hyperborejcoch ako o ľuďoch, od ktorých sa Gréci učili a od ktorých Gréci získavali vedomosti. Sam, samotný Homer o nich píše ako o národoch, o národe hyperborejskom, ktorý bol veľmi vzdelaný a dokázal tie vedomosti preniesť ku Grékom. A Gréci potom spätne zase do tej Európy a položili základy dnešnej modernej kultúry. Čiže európskej. ty naznačuješ, že to, čo píše, ako si hovoril, Homer vo svojich bájach, či Herodes... Herodes. Herodes to je niekto iný. Uh, ja to, ja, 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 ja uh, že potom. to môže súvisieť so Slovenskom? Ano, s Tatrami áno. a tak? Minimálne so Slovanmi. A nemusí to priamo súvisieť s Tatrami a so Slovenskom tak, že by išlo o Slovákov a o no, tak tie kultúry, ktoré žili v tej dobe tak, tak, ale, Alebo teda o tých, ktorí boli tu. No. Hyperborea bola veľmi rozsiahla, a, ale je dokázané, že naozaj existoval tento národ, alebo teda krajina, ktorá možno zlučovala podobne ako Rímania, tak hyperborejci a viacero národov, slovanských národov. A čo je dôležité, tak ale je dosť možné, že práve táto naša oblasť ešte pred tou Starou Moravou kľudne mohla tej Hyperborei podliehať, alebo bola súčasťou tej Hyperborei. A napríklad je tam aj taká zvláštna vec, z toho 13. storočia máme totiž jeden dokument, ktorý hovorí o topografii, tej, tej podtatranskej topografii, kde sa vlastne rozpráva o rízoslovanských názvoch tých oblastí, ako som spomínal, Perúnske vrchy, alebo Ždiar, alebo to, také tie staroslovanské názvy, a zrazu medzi tým sa objavuje Kešmarok ako názov, ktorý vôbec so slovanským pomenovaním nejak nesúvisí. Mm -hmm. A aj samotní historici, keď sa snažili dopatrať k pomenovaniu toho kežmarku, tak mali dosť veľké problémy. Pretože navrhovali, že by to mohlo byť nejaké nemecké pomenovanie, starogermánske, tohto tu a odvádzali to takým zvláštnym spôsobom, ale... Možno sa na to musíme pozrieť z iného pohľadu. Keď sme spomínali, že my vlastne, náš jazyk je indoeurópsky, tak keď sa pozriete na takúto jazykovú mapu a koreňovú mapu jazykov v Európe, tak zistíte, že kes je, je koreňové slovo pre indoeurópske jazyky, pre pre tie národy, ktoré žijú vpravo od nás, vľavo nie. Tam máte pomenovanie času rôznymi inými spôsobmi, Čiže kes je ale čas? KES je čas. Staroindické pomenovanie pre čas. Aha. A KES Mark, Mark ako značka časová, značka, časová značka, časové značky a máte tu zrazu hodiny. A tie Tatry spolu s týmito megalitickými stavbami, ktoré sú spred 2300 rokov pred našim letopočtom, vám zrazu dajú aj spolu s tými homerskými zmienkami o severskom národe. E, pričom ešte musím spomenúť napríklad aj to, že Viete, Borea, častokrát to Borea je vlastne vietor, ktorý mal byť severským vetrom, ktorý vanul napríklad v oblasti Čierneho mora. Ale ukazuje sa, že Borea ako vietor, nebolo pomenované iba pre vietor v oblasti Čierneho, Čierneho mora hore, na severe. Ale Chorváti mali takisto. Chorváti majú Boru do dnes. Presne no, tak, no. majú Boru doteraz. Mm -hmm. A zrazu, Boru máte dole na juhu a hore nad Borou je Slovensko a teda tie slovanské oblasti Polska a potom Starej Rusy. Hej. Čiže toto je taká prazvláštna vec, ktorá vyvstáva na povrch až teraz v tomto období a možno je zaujímavé sa na to pozrieť aj z tohto historického hľadiska, ale my sme sa sem prišli porozprávať o Vianociach a stále rozprávame o veľmi prastarých obdobiach. Ale Inak to s, tým, to s tým podľa mňa súvisí, veľmi lebo tým súvisí, práve, ako si spomínal, tí naši predkovia používali takéto tie, tie megalitické stavby, tie rondely a tak ďalej na sledovanie časov rovnodennosti, slnovratov a tak ďalej. Tak. A práve jeden, jeden z tých významných bodov, čo sa týka pohybu Slnka po oblohe, vychádza zhruba plus minus na Vianoce, na 21. 2. decembra. No nie, nie plus minus, ale skoro úplne to presne. skoro úplne presne samozrejme. No. A toto je veľmi dôležitá vec. Totiž to ide o to, že keď sme spomínali, že tí naši prastarí Slovania boli spojení s prírodou, ale samozrejme nevedeli si vysvetliť niektoré javy, úkazy, ktoré v tej prírode nastávajú, tak tak ako všetky kultúry, všetky národy po svete, i zbožsťovali si niektoré tie úkazy a prisudzovali to nadprirodzeným schopnostiam niekoho, kto nad nimi teda buď drží ochranu ruku, to boli tí bohovia dobrí, alebo ich chcú zničiť a to boli tí zlí bohovia. Aj slovania mali naozaj veľké množstvo prastarých bohov, ktorým verili a ktorým prinášali obete. Našťastie nie krve, krvavé, výrazne krvavé obete, áno, boli aj také, to, ne, ako, to zakrývať nemôžeme. Ale pravda je, že vo väčšine prípadov to boli skôr mierumilovné obete a mali sme podstatne viac tých mierumilovných bohov ako tých zlých bohov. Ale čo je dôležité, tak skutočnosť je taká, že ten najvyšší boh, ktorého sme tu mali, bol Perún, to bol boh vetra, bol to boh hromu a blesku, podobne ako Zeus v Grécku, bol to boh, ktorý vládol nad všetkými bohmi a máme tu niekoľko symbolov, ktoré ukazuje sa, sa nám veľmi výrazne stretávajú so symbolmi, ktoré my dnes používame na Vianoce. No skús. A tak napríklad, čo vám hovorí slovo koleda? Pesnička, koleda no. Koledy sú pesničky, ale teda sú to pesničky, ktorými teraz oslavujeme narodenie Ježiša Krista a podobne. No ukazuje sa, že skutočnosť je trošku iná. No. Koleda totiž je odvodená od staro-indického a staroslovanského božstva Kolo, pretože Kolo bol staroindický názov pre boh, Boha Slnka. A Kolo, Kolo Koleida, to bolo to staroindické božstvo, ktoré sa pri teda, stiahovaní tých Slovanov presunulo aj k nám. A v skutočnosti pri oslavách práve Slnka tie národy koledovali. Oni vytvárali koledy, ktorými oslavovali návrat slnka. Slnovrat, presne tak. Zimný slnovrat, 21. v zimnom slnovrate je najkračší deň a najdlhšia noc a hneď ďalší deň už sa predlžuje deň a skracuje sa noc. A s týmto súvisí napríklad aj to, že my sme tento najkračší deň, Slovania pomenovali kračúň a skutočne potom personifikovali, zbošťovali toho kračúňa. Ale čo je dôležité, tak kračúňa považovali práve za deň a noc, ktorá bola pre nich prakticky najvýznamnejšia v roku. To bolo toho 21. decembra, pretože táto noc bola považovaná za svetú v tom ohľade, že sa objavovali aj sily temná, bolo sa proti ním treba chrániť, ale zároveň to bola aj noc, kde prehovárali k živým mŕtvi. A mali sa možnosť so svojimi predkami títo naši slovania rozprávať. A preto napríklad vytvárali vatry, ktorými ochraňovali týchto svojich mŕtvych pred tým zlom, ktoré v tú noc ich malo obklopovať. Takisto bol, celú noc boli hore a prinášali dary. Prinášali obete v podobe ale darov a obdarovávali sa. Ale nielen, že sa obdarovávali, ale nosili napríklad aj masky. A, a aby teda odstrašili tie temné síly. Zároveň koledovali teda, mm. hej, ale napríklad čo sa týka stromčeka, ktorý používame doteraz ako symbol Vianoc, tak v skutočnosti používali oni, pretože pre starovekých slovanov bol strom stromom života, kde perún bol úplne hore na tom strome, stred to bol život na zemi a dole korene, tým vládol Veles ako boh podsvetia, nie zlý boh, ale ako boh podsvetia a teda e, e, mŕtvych. No a čo je dôležité, tak tento strom života sa nám naozaj dejinami veľmi výrazne e, m, nesie a pretavil sa napríklad do podoby dnešného kríža. Je to staroveký pohanský symbol Slovanov, aj ten náš slovenský kríž, ktorý tu máme, to je symbol takéhoto stromu života. A ten strom života práve v Slnovrate mal začať na novo kvitnúť, pretože samozrejme tým, že sa noci predlžovali do Slnovratu, tak ten strom v čase slnovratu mal opäť začať rásť na novo a mal začať dávať plody. A teda to, čo my tam dávame salonky, čo my tam dávame tie gule, to všetko sú symboly nových plodov života, ktoré mal ten strom v skutočnosti, ktorými mal byť teda obdarený pri tom svojom znovuzrodení. zrodení. Mm -hmm. Stromček nie je symbolom Vianoc v kresťanskom zmysle slova. A takisto to obdobie bolo slávené starými slovami práve preto, že to bolo obdobím znovu zrodenia jednak. A skutočne to tak bolo, jednak slnka na novo a takisto aj života ako takého. A bol to jeden z najdôležitejších, vlastne najdôležitejší sviatok celého roka. Začínal sa na novo život. A toto má veľmi výraznú symboliku napríklad aj v podobe tých adventných vencov. Adventné vence v skutočnosti sú staroslovanský zvyk, ktorým sa obdarovávali vlastne ľudia mm -hmm. a počas tohto obdobia Slnovratu, lebo to nebola iba jedna noc, ale oni to slávili a slávili to zase pre boha Saturna, a pretože... Oni mali bohov aj na nebi a aj tie planéty, ktoré my dnes poznáme... Počkaj, ale uspezi... Saturn nebol rímsky boh? No, máš pravdu. Saturn samotný bol rímsky boh, mm -hmm. ale Slovania ho volali Hladolet. No, to poznali je. ho, takisto ako poznali Venušu, a Venušu zase nazývali Krasopani. Takisto ako poznali Merkúr, a Merkúr zase nazývali Zeloň. A to bol, oni, to videli na oblohe vo forme hviezdy. Vedeli áno. teda, že to je niečo, čo áno, sa tak. pohybuje inak ako normálne presne hviezdy. Tak. Tak. A, tak ako Gréci potom naz, nazvali objekty, ktoré sa po oblohe pohybovali medzi hviezdami, ako bludné hviezdy, to je po grécky planetos, odtiaľ máme názov planéty, uh -huh. tak oni to stále považovali za hviezdy, oni nerozlišovali medzi planetami a hviezdami, ale mali pre takéto jasné objekty, ktoré sa medzi tými hviezdami hýbali svoje pomenovania. A napríklad mali pomenovanie, áno, aj pre. Sonko, pre Sonko mali pomenovanie Chasoň, to je také veľmi zvláštne pomenovanie, <súdň> to je skako, ako nadávka, ale je to zo slova, ktoré je krajšie Jasoň, áno. A Jasoň, Chasoň a zároveň mali napríklad pomenovanie aj pre veľkého Jupitera rímskeho a to volali Kráľomoc. Kráľomoc? Kráľomoc, mhm. áno. To, že to je veľmi výrazná, taká jasná, jasný objekt, no už som chcel povedať hviezda, to nie je hviezda samozrejme. <laughs> tak oni to ale videli ako hviezdy, nevedeli, tak, že to je planéta. Bod, jednoducho taký jasný bod na tej oblohe a skutočne teda mali preto svoje pomenovania. No a práve Saturn bol pre nich darcom života a to znamenalo, že oni práve v tomto období okolo slnovratu slávili aj aj sviatky Saturna. A zároveň napríklad to zlaté prasiatko, čo poznáme aj z reklam. No. Zlaté prasiatko je takisto staroslovanský zvyk, pretože na takomto prasiatku, a viete dobre, že predtým doteraz robíme e, rôzne zabíjačky e, bravov a svíň, a to, bola, to bol vlastne celý obrad k tomu určený, tak to povstanie, znovu zrodenie slnka, to je práve to zlaté prasiatko, ktoré máme na Vianoce my vidieť a ako by znovu povstalo slnko, že sa prasia... znovu objaví na oblohe. Áno, ako sa znovu objaví a to prasiatko bolo mm. vlastne symbolom slnka, ale respektíve Boha slnka. Čiže e, toto, toto sú veci, ktoré e, keď, keď si dáme dohromady, tak zistujeme, že skutočne tí Slovania, máme na čo byť hrdí a týmto celým nechcem vôbec povedať, že ja teraz e, úplne e, m, zanevriem na sviatky Vianoc. Sú to nádherné sviatky, ľudia si ich vedia urobiť naozaj krásne a urobme si ich zase veľmi pekné a ja sa na ne veľmi teším, ale je dobre, pokiaľ vieme, že toto sú sviatky, ktoré sme slávili od nepamätí tu na Slovensku, či prišli kresťania, či neprišli kresťania, či nás doslova znásilnili alebo neznásilní v tomto ohľade, ale sa, sviatky samotné naozaj majú symbolizovať to dobro a tú krásu života a to robia tak tie staroslovanské zvyky, ako aj tie zvyky kresťanské. Nemáme prečo na to nadávať, ale máme spiť vedomi e, toho nášho pôvodu. Dajme sa v priebehu tých tisíc ročí postupne menili, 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 až sú do, dospeli do súčasnej podoby. Jednoznačne treba povedať, že... E, ten kresťanský svet dlho Vianoce vôbec neslávil. Mm -hmm. A 400 rokov po teda tom narodení Krista začali sláviť tie Vianoce práve preto, že chceli pokresťanštiť ten pohánsky svet, ktorý ovládali. A jediný spôsob, ako sa im to mohlo podariť, pretože stále sa slávili tie staroveké pohanské sviatky, tak po tých 400 rokoch nakoniec predstaviteľia církvy kresťanskej sa rozhodli skutočne napríklad teda prehlásiť, že, že toho 25. sa Ježiško narodil, a hoci teda v tej Biblii nie je žiadna taká zmienka, aby spojili tie staroslovanské zvyky s týmto, aby sa, sa teda išli do úzadia, aby sa takáto významná vec slávila a podobne. Bolo to podobne aj s tými symbolmi, ktoré sa nakoniec pretavili do kresťanských symbolov. Ale nakoniec sa ukazuje, že mnohé z toho je skutočne, má ten pôvod trošku starší. A to, či, či tu skutočne tí Slovania tak prehovorili, prehovorili do toho vývoja, vlastne minimálne tých európskych dejín, ako som teraz naznačil, to je samozrejme na výskumoch ľudí, ktorí sa v tom vyznajú, a to sú historici. Ja mm. historik určite nie som, ale všetko som sa snažil povedať len v tom ohľade, že pokiaľ tie, pokiaľ tí ľudia pozerajú na oblohu a snažia sa z oblohy získať vedomosti o tom, ako majú žiť tu dole na zemi, a dokážu to, tak z národa možno častokrát považovaného za porobeného, môže zrazu vzniknúť národ, ktorý má čo povedať aj veľkým národom sveta. A možno, že sme to boli aj my. Pekne si to uzavrel úplne nádherne, k tomuto nepoviem už vôbec nič, akurát všetkým zaželám krásne sviatky, tebe takisto. Krásne sviatky aj vám všetkým. Ďakujem aj veľmi aj pekne za navštevu v štúdiu a my sa budeme počuť možno pri ďalšom vesmírnom 24 podcaste.